A či si mi tu pištík môj? No a kde by som mal byť? Už vedia len tak regulči, nie si dole v dedine pri predsedovi. Myslíš konkrétne nášho predsedu? Už myslím konkrétne jeho Anču pištík môj. Jaj, Anču mi ti radšej tento týždeň ani nespomínaj. Krepa je ako noc o pol druhej na obed. A čože sa stalo? Vary zase chcela, aby si jej po latinsky recituval. Ale horký, že spieva som misev, slovenský je mamičke. A vraj to bude teraz furt pred naším týmtok stretnutím vyžadovať. Joj, tak to iste od predsedu pochytila. To ti je za to strašne krepý zvyk. Už, pištík môj, nezávidím ti. Komu by sa chcelo 4 razy za hodinu spievať? Povedal som jej, nak si konárika z kazety pustí a nak ma neotravuje. Dobre si jej povedal, pištík môj, súvisle, až mi je to divno. No, už nám skončila sranda. Predseda sem za Sigmieri. Joj, predseda teraz nemá dobrú náladu. Zdenku mu z družstva zobrali. Hej, a kde? Akože ide na ministerstvo zahraničia do Bratislavy. Už neviem, kto bude teraz predsedovi výkazy o dojivosti vypisovať. No hádam, ale nie my. Ale kde, pištík? To sa nás aj tak netýka. Tu žiadno mlieko nemáme. Čo nakoniec nie ani tak divno, keďže už ani oviec nie. No ale už buď ticho, lebo blízko je a počuť bude. Ahaj, vítajte, predseda. A čože nám nesiete dobrýho? A ja vám dám, že čo vám nesiem, kuha chlapi. Mozaj nesiete, čo ste si to zase v meste objednajku a za 10 miliónov korún. Čo vám, šíbe alebo čo? Ale my, že sme si voľa čo objednávali, predseda. Jaj, pištík. No, boženu sme si objednali. Hej, a keru? Ale pištík, nepamätáš, no. Boženu, čo tie míny vie pohľadať. Mysleli sme si, že by mohla nás aj naše ovce, no. Ja, hej, už viem, ale neviem, veru, či sa jej to podarí, keď sa to ani predsedovej Anči nepodarilo. Aj, nahajte, vy mi Anču na pokojku a chlapi. No. Zdenku mi zobrali, vy mi Anču berete, a už som tam ako jakéž. Predseda, a to je kto? Što ti bol taký kôl v pote, pištík môj? Jaj, a nepoznám takýho. No, aby všetkým mu nebol koniec, tak mám ísť so Zdenkou do Anglicka, kuha. Aj som všade s ňou chodil, aj dobre z nás mera zišil vákom, kuha, tak ma chce do spievodu. No. Už ale Anglicka je krásna krajina. Tak som počul. Bude sa vám tam páčiť. A keď nie, však šľahnite si slivovicu a hotovo. No, a čo tam budem robiť, kuha, však my tam nikto nebude rozumieť, tak čo? No ale z toho si vy nič nerobte, predseda. Ani my vám tu nerozumieme a tu sme. No, ani pozdraviť sa neviem, kuha, ani pivo pýtať, ani kobásy. Ako kepi tam budeme všetci vyzerať. Á, to sa nemyslíte báť, predseda. Na to si už vo svete zvykli. Nuža, čo sa toho druhého týka, máme tu slovník, viete? Naučíte sa zo pár vied a hotovo. Akých vied zase, kuha? Však dočkajte už, no. Slovníčok vytiahnen. No, aha, napríklad. Čo robíte večer? Čo by som robil, kuha? Spím, no. Ale nie je to, akože... To akože, keď sa budete chcieť opýtať takoho po anglicky, že čo robí večer, no. No aj čo trepete kreposti, to sa spýtam by aj z Denky a po slovensky, kuha. Ale mohli by ste aj po anglicky, urobíte dojem. Hej, no tak dobre, no tak prečítaj, ako sa mám pozdraviť, keď z letadla vypadnem. Už tak to je veľmi jednoducho, to poviete hello. Hello? Hej, hello. No, kuha, tak hello, no. No, ako dobre vám to ide, a báli ste sa. Hello, ani som nevedel, že viem tak dobre po anglicky, kuha. Tak sa tam všade zdravia. A keď budete chcieť pozdraviť predsedu, tak poviete... Nazdar, Vlado. Čo?
Kula, chlapi, tak má mikro, nestrašte ma s týmto. No, nahajme to tak, poďme ďalej. Alebo keď budete chcieť voľa koho pozvať na čaj, počkajte, na čaj pozvať, aha, ja, tu je to. Milá slečna Jenkinsonová. Kto? Jenkinsonová tu píšu. Tu nepoznám, koho, to je kto? No, či ja viem, no. Asi vás bude čakať na letisku. Hej. No tak čaká, keď sa jej chce v takom teple. No, a tak poviete, hej. Dear Miss Jenkins, It won't give. Čo vraví, uráža nás? Či ja viem. Tak zase ste boli šiať dochviapaní, čo? Ale nie, predseda, však to je už po anglicky toto. Ale nie, treb, po anglicky je hello. Ale tak to viem. No viem, kuha, to mám povedať z denke, keď sa ma spýta, čo robím večer. No. Chlapi, počkajte, neviem, či mi toto voľa, kedy dokončíme, no. To skúsme druhvo, no. Napríklad, keď budete chcieť voľa, čo platiť predseda. Tak jem už načisto dve kola. Čo mám ja platiť? Ešte som ani nikde nešiel. No, nahajme to tak. Dobre. Aha, ľaľa, toto je ľahko. Aha, toto je ľahko, pištík. Počúvajte, predseda. V zime tu mrzne, hej? It freezes in winter. Skúste si to, predseda. It freezes... No, it freezes... In winter. No. In winter. No to je ako, kula, to použijem, len škoda, že je júl. Jedným to povedzte, predseda. Nech vedia, že nie sme krepí. A keď tam už budete, tak nám zavolajte. Dunčovi sme mobil kúpili, má ho furt zapnutý. Stačí zavolať a hneď dobehne. Ozaj, počkajte. Pozriem telefonovania. Ľaľa, tu je. Haló, tu je pán Brovn. Kto? Voľaký Brovn, no. Už nie Jenkinsonová. Ale čak tá bude na letisku, no. Aj. Tento bude asi v búdky, alebo čo? Nie je tam tých Angličanov dáko veľa, papi. Už čo ja viem, no, jeden Brovn každej búdky. Aj. To mi je jedno, len aby ma tá Jenkinsonová čaká, kurva. Takže, keď budete volať Pištíkovi, tak poviete Hello, Štefan. Štefan? A to je zasa kdo, kuha? Ste vavej, že Brown. Ale Brown. Však tuto Pištík je po anglicky Štefan, no. Hej. Tak toto keby vedeli naši, alebo aspoň Anča. Poviete Hello, Štefan. How are you? To akože, či som náhodou nemal haváriu, lebo... Ja viem, kuha, rozumiel anglicky, nie? No. Štefan? To je ako inšpektor Derry, kuha, aj tam je Štefan. Ale jemu nemyslíte volať. Hej, chlapi, minule som sa díval, kuha, tam jedného zabijí, nikto nevedel, že kto, ani Derry, kuha, nevedel, a ja som vedel, lebo som to už raz videl. Chlapi, tak si to hádam, pomaly zhrnieme, hej? Čiže na letisku by mala čakať Jenkinsonová a v búdky je Brov. Ale veď viem, nie som krepikla. Jenkinsonovej poviem Hello, Štefan. No, a Brovnovi It freeze in winter, kuva. Dobre ste mu povedali, krepáňovi, keď v búdke stojí. Jaj, chlapi. Aj tak ja nemôžem nikde ísť. A to už... Zase prečo, predseda? Však ste už hotový Angličan. A ako tam môžem ísť, keď vôbec neviete, ako mám povedať po anglicky kua kua?